Dobrý deň, milí priatelia, milí vosmaci. V tomto videu si spoločne so mnou môžete napísať takú cvičnú poloročnú písomnú prácu, jej zadanie. Si opäť môžete stiahnuť dole v popise tohto výučbového videa, je tam krásny link, keď si na ňo klikneš, tak si môžeš toto zadanie stiahnuť. Písomná práca má 6 príkladov a tak ako ste zvyknutí, opäť si ju môžete napísať sami za nejakých 40 minút, následne sa k videu vrátiť, pozrieť sa. Jednak ako som to riešil ja a jednak aj na bodovanie jednotlivých úloh, pretože tak ako môžete vidieť, pri tej písomnej práci pri každej úlohe máte vždy v zátvorke uvedený počet bodov, ktoré za danú úlohu môžete získať. No a dole máte napísanú aj stupnicu, to znamená, hneď by ste si vedeli aj krásne zistiť, akú známku by ste z tejto cvičnej písomky mohli dostať, aby sa vám tá originálna, ktorú budete písať už pravdepodobne veľmi v takom blízkom období v škole, tak aby dopadla pokiaľ možno čo najlepšie. Takže nech sa darí. No a ideme na to spoločne, úloha číslo 1. Ešte som zabudol samozrejme podotknúť jednu vec, že k tejto písomnej práci, vzhľadom k tomu, aké sú tam úlohy, tak ja mojim žiakom nepovolujem kalkulačku. Takže pokiaľ si ju používal, tak no dobre, ale tak malo by to byť bez nej, pretože ono veľa tých úloh, ktoré tam sú, tak ani v podstate kalkulačku nepotrebujú. V úlohe 1 máme napísať ako číselný výraz a následne vypočítať jeho hodnotu. To znamená, že si mám ten príkladík najskôr zapísať a následne vypočítať výsledok. Tak poďme na to. Príklad A, tam máme podiel čísel 105 a minus 15. No tak podiel vieme, že je delenie, čiže 105 deleno, ale tu minus 15 musíme dať takto do zátvorky. A ten podiel je zmenšený o ich rozdiel. Zmenšený znamená minus, lebo je tam zmenšený o ich rozdiel, čiže v zátvorke zase musí mať 105 minus, pretože to je rozdiel, hej, toto prvé je zmenšený, toto druhé mi bude predstavovať slovičko rozdiel, ale tu minus 15 opäť musím dať do zátvorky, pretože to číslo minus 15 mám v zadaní. Toto mínusko mi znamená tú operáciu rozdielu, takže takto by to malo byť všetko zapísané. No a vieme, že čo s tým, no delenie má prednosť, že? Čiže 105 deleno minus 15, keď kladné číslo delím záporným, viem, že mi vyjde záporné, je to konkrétne minus 7. Mínusko opíšem a v tejto zátvorke si zmením znamienka, pretože mínus a mínus viem, že mi dáva plus, čiže 105 plus 15, mínus 7 opisujem, mínusko takisto, 105 plus 15 je 120, čiže môžem to takto elegantne zapísať a výsledok by bol mínus 127. Bčko. Tam máme sedmina osminy zväčšená o tretinu šestiny. Ježkové oči, budú tam zložené zlomky. Čiže je tam sedmina osminy. Sedmina viem, že znamená niečo takéto, že tu budem mať sedmičku v menovateli. Ale nie je to sedmina nejakého konkrétneho čísla. Keby to bolo, ja neviem, sedmina z piatich, tak je to 5 sedmín. Keďže je to sedmina osminy, tak ja tu jednu osminu musím takto elegantne zapísať do toho čitateľa. Hej? A je tam, že má byť zväčšená, čiže plus, o tretinu, čiže trojka v menovateli a šestiny, čiže tretinu šestiny zapíšem takto. Mám z toho zložené zlomky, viem, že táto zlomková čiara, ktorú tam mám, je hlavná, čiže ja si pod toto číselko kľudne môžem takto elegantne zapísať jednotku, aby som z toho mal zložený zlomok a následne viem, že vonkajšie členy a vnútorné dávame dohromady medzi neznamienko krát, 1 krát 1 je 1, 7 krát 8 je 56, čiže to by sme mali prvý zlomok plus ten druhý, 1 krát 1 je zase 1, 3 krát 6 je 18. Rovná sa, no a tu máme, toto máme sčítať, spoločný násobok 56 a 18. No tak 56 si vieme rozložiť na 7 krát 8, že? A 18 si vieme rozložiť na 2 krát 9, napríklad, hej? No, takže ten spoločný násobok by sa hľadal teraz trošku ťažšie, pretože tú osmičku si vieme ešte rozpísať ako 7 krát 2 krát 2 krát 2. Tu máme 2 krát 3 krát 3. Čiže v rámci toho spoločného násobku viem, že tam budem mať určite tieto 3 dvojky, tieto 2 trojky a túto sedmičku. Čiže tým spoločným násobkom by bolo číslo 2 krát 2 krát 2 krát 3 krát 3 a krát 7. Hej, k tomu som len využil v podstate rozklad na súčin pravočísel. 2 krát 2 krát 2, toto je 8, krát toto je 9 a toto je 7. Čiže 7 krát 8 krát 9.
To je 56 krát 9, vidíš, keď som k tomu nedovolil kalkulačku, jak by sa moji žiaci vytrápili. 9 krát 6 je 54, 5 mi zostalo. 9 krát 5 je 40, 5 plus 5 je 50, čiže 504 by bol ten spoločný násobok. 504 deleno 56 je koľko? Je 9, že? A krát 1 je stále 9, plus 504 deleno 18, to si tu môžem vydeliť, 504 deleno 18, označíme 50, tam sa 18 nachádza dvakrát, lebo 2x 18 je 36 a do 50 mi chýba 14 a keď označíme štvorku, tak to je, koľko by to mohlo byť? Mám to správne? Pam. 2x 9 4 7 8 by to mohlo byť. Asi áno, že? 8x 8 je 64, tu mi chýba 0. 8x 1 je 8 plus 6 je 14. Sedí, čiže plus 28 a to je 37 lomeno 504, keďže 37 je prvočíslo, tak toto by mal byť zlomok, ktorý už je v základnom tvare. Vidíš, hneď úloha číslo 1, jak nás to vie vytrápiť. A za tú úlohu sú 3 body, takže 1,5 bod za každý príkladík. I keď, no, ten druhý možno trošku zložitejší, ale v tom prvom zase práca so znamienkami, čiže nechal by som to, že 1,5 bod, 1,5 bod, kde by som dal, dajme tomu, že podľa toho, čo by ten žiak mal, hej, ale väčšinou samozrejme minimálne pol bod za ten zápis toho príkladu, aby si si ho vedel správne zapísať a následne nejaké ďalšie časti bodov, ale to už záleží od toho, čo by tam ten daný žiak mal. Úloha 2. V pravouhlom trojuholníku jeden ostrý uhol o 30 stupňov väčší než polovica druhého ostrého uhla. Určite veľkosti všetkých vnútorných uhlov tohto trojuholníka. Je to úloha zameraná na prepojenie poznatkov medzi trojuholníkmi a jednoduchými slovnými úlohami, kde vieme, že máme v podstate pravouhlý trojuholník, čiže alfa, beta, gamma. A vieme, že keďže je pravouhlý, tak jeden uhol musí mať jednoducho 90 stupňov. To je jasné. A potom tam máme takú parádnu formulku, že ten druhý uhol je, alebo teda jeden ostrý uhol je o 30 stupňov väčší než polovica druhého ostrého uhla. Čiže jeden z týchto uhlov ja si označím ako x, napríklad tento. A viem, že tento posledný je o 30 stupňov väčší než polovica toho druhého uhla. Čiže polovicu zapíšem jednoducho, x polovic. A viem, že tento je o 30 stupňov väčší, čiže k tomuto musím samozrejme tých 30 stupňov ešte pripočítať, pretože tento už je veľký, ten je niekde tu, ten druhý, tu je tá polovica a keď tú polovicu zväčším o 30 stupňov, tak by sa mali rovnať a z tohto si jednoducho vytvoríme rovnicu, čiže 90 stupňov plus x polovic plus 30 stupňov sa rovná čomu? No 180, samozrejme, pretože súčet vnútorných uhlov v trojuholníku musí byť 180 stupňov. Tak čo s tým? Odstránime zlomky, to už vieme, keďže sme v osmaci možno, hej, takže vynásobíme celú rovnicu dvojkou. I keď toto by si možno ešte nemusel vedieť, tak skúsme na to ísť ešte trošku jednoduchšie. Tu mám 90 plus 30, to vieme, že je 120 stupňov, plus x polovíc rovná sa 180. Túto 120, keď si presuniem na túto pravú stranu, viem, že prechádza s opačným znamienkom, čiže tu by bolo minus 120, čiže ju odtiaľ to zotriem. Tu si pripíšeme minus 120 stupňov. No a teraz poďme rozmýšľať. Predstav si chleba. Tu máš jeden chlieb plus polovicu chleba. Koľko je to dohromady tých polovíc? No samozrejme, že to sú tri polovice. Hej, keď máš jeden chlieb, ten sa skladá z dvoch polovic. K tomu ešte pripočítame jednu, tak máme tri polovice. A tu je 180 minus 120, to vieme, že je 60 stupňov. Tak. No a teraz by som mal rozmýšľať nad tým, že čím musím ako keby vynásobiť tú trojku, videliť dvojkou, aby mi vyšlo 60. Prípadne jednoduchšie, že jednoducho celú tú rovnicu takto elegantne vynásobím dvojkou, i keď samozrejme záleží, či ste niečo takéto už v škole robili, takéto jednoduché rovnice so zlomkami. Ja napríklad už aj s 8 by som začínal. 2x2, teda 2 deleno 2 viem, že 1x3 je 3, krát x je x. A 60x2 vieme, že je 120 stupňov. A pokiaľ celú tú rovnicu vydelíme trojkou, tak x nám vyjde 40 stupňov.
To je pre nás, ja to takto oddelím, jeden z tých vnútorných uhlov. Tento má 90, tento má 40. A ten posledný, 40 deleno 2 je 20 plus 30 je 50 stupňov. Čiže toto by mali byť veľkosti vnútorných uhlov v tom trojuholníku. Keď sa nad tým aj zamyslíš, tak polovica tohto vnútorného uhla je 20. A viem, že keď k tej polovici pripočítam 30 stupňov, tak naozaj tento uhol beta je, tento uhol gamma je o 30 stupňov väčší, než je polovica tohto uhla. Polovica tohto je 20 a tento je naozaj o 30 stupňov väčší, takže tam máme 3 body. Jeden bod určite za tento zápis a 2 body za riešenie tejto rovnice, ktorú tam máme, ktorá zase nebola až tak úplne mega najjednoduchšia, lebo sa nám tam už vyskytli aj zlomky. Úloha 3. Zjednodušť výrazy na čo najmenší počet členov. Sú tam 4 body, čiže 2 body za každý. Ja už to nebudem celé opisovať, ale ideme to upravovať. Čiže v Ačku máme minus 5 prenásobiť zátvorku. Čiže v zátvorke máme x minus 2y. Čiže minus 5 krát x vieme, že je minus 5x. Minus 5 krát minus 2 minus krát minus vieme, že je plus. Čiže plus 10y. Potom tam máme minus 2 krát 3x, to je minus 6x. Minus 2 krát y je minus 2y a minus 2 krát minus 5 je plus 10. A ešte jedna zátvorka, tam máme 4 krát 1, to je 4. 4 krát minus 3x je minus 12x a 4 krát minus 2y je minus 8y rovná sa. A teraz si to už len jednoducho upravím, čiže x minus 5, minus 6 to je minus 11 a minus 12 je minus 23x. 10y minus 2y je 8 a minus 8 to je 0, takže to vypadne. Čiže 10 minus 2 je 8 a minus 8 je 0 a zostávajú mi tu čísla 10 plus 4 to je 14. Čiže toto by bol výsledok Ačka. A v Bčku máme čo? V Bčku máme 3k minus 4m, čiže 3k minus 4m. Minus 7 krát 2k to je minus 14k. Minus 7 krát 8 je nie plus, ale minus 56m. Mínusko máme pred zátvorkou. Tak dajme tomu, že aby som si najskôr odstránil takto, to znamená, no, tam je tá minus 4, ktorá to násobí, je to také. Tak dajme, že mínusko opíšeme a do zátvorky si to roznásobí. Minus 4 krát 5m je minus 20m. A minus 4 krát minus 3 vieme, že je plus 12k. Tak. A teraz, keby som tú zátvorku odstránil, minus a minus mi dáva plus 20m a plus a minus mi dáva minus 12k. Tak, máme upravené. A túto to zase jednoducho sčítam. Čiže 3k minus 14k je minus 11k a minus 12 je minus 23k. Sedí. To je minus 11, minus 23 a tu je minus 4m minus 56m je minus 60 plus 20 je minus 40m. Tak, to by sme mali, tá úloha je za 4 body celkovo, čiže 2 body za Ačko, 2 body za Bčko. V úlohe 4 máme konštrukčnú úlohu, tak dajme tomu, že tu by som si nechal až na koniec, hej, úloha číslo 5. No na tú štvorku budeme potrebovať aj viacej miesta. Zapíšte ako výrazy s premennou. No tak tamto sa bude jednať len o nejaký zápis. Sú za to 3 body, čiže 1 bod za každý. Podiel čísel D a 8, to vieme zapísať aj v tvare zlomku, čiže D deleno 8, zväčšený O znamená plus. O ich rozdiel, rozdiel zase vieme, že je odčítanie, čiže môžem si dať aj zátvorku, takto zapíšem D minus 8. Tá zátvorka tam samozrejme v tomto prípade nehrá až tak extra úlohu, hej, má to byť zväčšené o ich rozdiel, takže môžem to kľudne zapísať aj takto. Bčko. Číslo T, ktoré je o 7 menšie ako číslo S. Tak tam budeme mať zase niečo podobné, ako sme mali tu nejakú rovnicu. Vieš, že tu máš nejaké číslo T, ktoré je o koľko? O 7 menšie ako S. To S-ko máš niekde tu hore. Čo s tým musím spraviť, aby sa rovnali? To T-čko je o 7 menšie ako S. Tak keď sa na tým zamyslíš, tu máš T, tu máš S, tak k tomu T-čku, buď tú sedmičku jednoducho pripočítaš, čiže T plus 7 sa rovná S. Alebo od toho S-ka by si tú sedmičku odčítal, čiže
T sa rovná S minus 7. Jeden aj druhý zápis sú v tomto prípade správne. C-čko. Súčin čísel P a R zmenšený 3 krát. Čiže súčin čísel P krát R, to je jasné. A zmenšený 3 krát, teraz tam nie je, že zmenšený o 3, ale zmenšený 3 krát. Čiže mali by sme to videli trojkou, môžem to zapísať aj takto. Prípadne dať toto napríklad aj do zátvorky, za tým zapísať deleno 3, je to jedno. 3 body, 1, 2, 3 v tomto prípade. Úloha 6, tam máme rovnicu. Riešte rovnicu, spravte skúšku správnosti. Čiže, a ja to nebudem zase opisovať, ideme násobiť osmičkou, čiže 8 x 9 je 72 a 8 x 2a je 16. A rovná sa na pravej strane 5 x 2 to je 10 a 5 x minus 3 je minus 15a. Tak, ačko dáme na jednu stranu, čiže plus 15a, 16a plus 15a je 31a, rovná sa 72, dáme napravo, čiže s opačným znamienkom, 10 minus 72 je minus 62 a delíme koeficientom, ktorý vidíme pri premennej a, čiže deleno 31, ačko je minus 2. Tak to by to mohlo vyzerať, máme spraviť aj skúšku. Tu by som dal osobne nejaké 2 body za riešenie, určite jeden bod za toto roznásobenie, druhý za riešenie a ďalší bod za skúšku správnosti. 8 krát v zátvorke 9 plus 2 krát minus 2 je v podstate minus 4. 9 minus 4 je 5 a 8 krát 5 je 40, to je na ľavej strane. A na pravej máme 5 krát v zátvorke 2 minus minus 3 krát minus 2, minus krát minus je plus, 3 krát 2 je 6, čiže 5, teda 2 plus 6 je 8 a krát 5 je zase 40. Čiže opäť v tom vidím, že ľavá strana sa naozaj rovná tej pravej. No lenže my sme ešte zabudli na úlohu číslo 4 a na to budem potrebovať zase celú tabuľu. Tak ja už som si tu časť toho lichobežníka pripravil. Viem, že lichobežník máme dve rovnobežné základne A, B a C, D. Poznáme stranu A, uhol alfa, ktorý má 65 stupňov. Keďže ten lichobežník je rovnoramenný, tak viem, že tých 65 by som mal aj pri Bčku. A potom je tam ešte taká zaujímavosť, že poznáme stranu F, ktorá má 4,8 cm. Podstatnou vecou je uvedomiť si, čo to vlastne to F-ko je. No vieme, že to je uhlopriečka a v našom prípade vieme, že to je uhlopriečka, ktorá mi spája bod B s bodom F, teda bod B s bodom D a toto F sa rovná 4,8 cm. Takže v našom prípade, ako by som vlastne tú konštrukčnú úlohu mal nejakým spôsobom riešiť. No tak, asi je jasné, že začnem tou úsečkou AB a konkrétne teda tou konštrukciou trojuholníka ABD, kde viem, že poznám túto úsečku, tento uhol, ktorý by som si tu zostrojil, ja si to takto predložím, tu by som mal nejaký bod X a kružnicou z bodu B nájdeme tento bod D. Tu bude nejaký kružnicový oblúčik K. Čiže trojuholník ABD by mal byť jasný. Následne viem, že by som mal zostrojiť nejakú rovnobežku cez ten bod D, ktorá bude, teda priamka P napríklad, ktorá bude rovnobežná s úsečkou AB. No a ako nájdem to Cčko? Keďže ten lichobežník je rovnoramenný, tak opäť aj tento uhol, ako som spomínal pri bode B, musí mať 65 stupňov, čiže nameriam, ja to spravím v tomto prípade takto čiarkovanie, tu bude zase nejaký bod Y a viem, že tieto dva uhly budú mať jednoducho 65 stupňov. Takže poďme na rozbor. Poznám, hľadám. Čo poznám v tomto prípade, tak by bolo umiestnenie tých bodov AB, pretože tú úsečku AB viem, že má 5 cm. Hľadám v tomto prípade body C a D. Tak hľadáme C a D. Ako nájdeme bod C, teda bod D najskôr, lebo však tým musíme začať. Bod D bude ležať na nejakej polpriamke AX, hej, pomocou ktorej vlastne vieme vytvoriť aj ten uhol, prienik s nejakou kružnicou K, ktorá má stred v bode B, bližšie ju charakterizujeme v postupe, a následne bod C, ten bude ležať, no kde asi, na tejto priamke P, ktorá je rovnobežná s AB, ale to zapíšeme do postupu, prienik zase s nejakou polpriamkou, v tomto prípade BY. Tak, to máme. Náčrt, rozbor a sleduje postup konštrukcie. Čiže poprvé viem, že budem rysovať úsečku AB. O tej úsečke AB vieme, že má dĺžku v našom prípade 5 cm. Bod 2. Tam je asi pochopiteľné, že by som mal rysovať ten uhol. Čiže
Budem rysovať nejaký vnútorný uhol B, A, X. Viem, že keď uhol pomenovávam, tak to písmenko, kde má vrchol, musí byť v strede. Veľkosť toho vnútorného uhla B, A, X vieme zo zadania, že má 65 stupňov. Bod 3, tam bude tá kružnica K. Tá kružnica K vieme, že má stred v bode B a polomer, to je týchto 4,8 cm. Tým mi vznikol bod D. Už som si o ňom napísal v tomto rozbore, čiže to môžem jednoducho opísať, že ten bod D leží na nejakej polpriamke AX prienik s kružnicou K. Dajme tomu, že by som si toto chcel zatiaľ narysovať. Hej, čiže narysoval by som si úsečku AB, ktorá má tú spomínanú dĺžku. Nameriam 65 stupňový uhol. Dajme tomu, že by to mohlo vyzerať nejako takto. Tu bude bod X. Vezmem kružidlo, zapichnem do Bčka, polomer 4,8 cm. A dajme tomu, tu bude kružnicový oblúčik. Vznikol mi bod D. To je zatiaľ toto, čo mám. 5. Viem, že budem rysovať priamku P. Tá priamka P vieme, že je rovnobežná s úsečkou AB, ale toto by nestačilo. Pretože takých priamok, ktoré sú rovnobežné s úsečkou AB, vieme, že nekonečne mnoho. Môže byť tu, tu, tu a tak ďalej. Ale tá priamka musí prechádzať cez bod D, inak povedané, že ten bod D na tej priamke P jednoducho leží. Čiže takto by som vedel zostrojiť tú rovnobežku. Môžem naznačiť, že to je rovnobežné s týmto. 6, tam bude podobné rysovanie opäť toho vnútorného uhla, ale v tomto prípade ABY. Tak, o tom vnútornom uhle ABY vieme, že má tiež 65 stupňov, čiže narysoval by som ho napríklad nejako takto, tú spomínanú polopriamku. BY, po 7, našli sme bod C. Ten bod C leží na priamke P, prienik s polpriamkou BY, tak ako sme si to zapísali aj do toho rozboru. Tu máme to naše C-čko a po 8 vznikol mi teda rovnoramenný lichobežník ABCD. Nasledovala by skúška, kedy by si si premeral to, čo si poznal samozrejme v zadaní. A záver, úloha má jedno riešenie v jednej polorovine. Takže tak, zabudol som sa pozrieť, že koľko tam máme bodov. 5 bodov za to máme za celú konštrukčnú úlohu. Čiže tu by som dal 1 bod za, alebo 1,5 bod za náčrt a rozbor, 2,5 boda za postup a 1 bod za tú konštrukciu, alebo teda tu by bol 1,5 bod za náčrt, rozbor. Tu by sme mohli mať teda 2 body za postup a 1,5 bod napríklad za konštrukciu. Hej. A to už je zase, bodoval by som to tak, ako by, čo by tam ten vlastne žiak mal. Hej. Takže samozrejme záver, úloha má jedno riešenie v jednej polorovine. Možno by som za neho dal pol bod, že tu 1,5, 1,5, 1,5 a pol boda za záver, ale to už záleží zase. No, podľa toho, čo by tam ten žiak mal. Janko, každopádne, veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Kľudne mi dole do komentára môžete napísať, koľko bodov a akú známku by ste z tejto písomnej práce mali. No a nech sa vám darí na tej oficiálnej škole. Ahojte.